ale jedine, že ja šoferujem, chápeš? Takto neviem, či sa opäť dohodneme. Počuješ ma, tebe by som nezveril ani umytie môjho auta. Ne to ešte šoferovanie. Ty si presne ten človek, ktorý vyzerá, že všetko, čoho sa dotkne, pokazí. Naozaj by som ti za žiadnu cenu nezveril. Ani by som ti len nedal kľúčiky od auta, že prosím ťa, choď mi zobrať z auta hentú vec. Ani len to by som neurobil, Vanessa. Naozaj, akože neuraz sa, akože asi sa už urazíš po týchto 10 minútach, ale ja sa na teba pozriem a počúvam ťa, počúvam tvoj hlas, tvoj prejav, nasávam z teba nejakú energiu a ja som presvedčený, že tebe nič nejde. Ja som presvedčený, že ty všetko, čo robíš, robíš zle. Ja som presvedčený, že ty si ten typ človeka, ktorému, keď dáš umyť riady, tak všetky tie taniere budú zle umyté, že na každom tom tanieri ešte ostane kúsok jedla. A to je fajn, keď ide len o taniere, pretože tam nemáš kvázi komu ublížiť, ale auto vie byť zbraň a nikto by nemal za žiadnych okolností ti dať do rúk takúto zbraň.